Vítam vás pri sledovaní videoreportáže, tentokrát z veľkej ceny Belgická na krásnom okruhu v Spa. Okruh meral niečo cez 7 km a preteky sa išli na 31 kôl. Máme možnosť si pozrieť aj poradie minuloročných víťazov, kedy vyhral preteky Lukáš Kakos. My sa však presunieme už na aktuálny pretek a pozrieme si poradie po kvalifikácii, ktorú prekvapivo vyhral pilot týmu Lotus Renault. V tomto prípade Lotus Renault Lukáš Kakos, ktorý bol započičaný týmom Caterham. Na druhom mieste skončil Martin Košťalik z týmu Force India časom 1.44,4. Tesne za ním jeho týmový kolega na treťom mieste Petr Kužela. Smoliar posledných dvoch pretekov Petr Pospíchal skončil na štvrtom mieste. Na piatom mieste z kvalifikácie odchádza podľa papierových predpokladov Peter Šťavina, 6. miesto obsadil Vladimír Palásek, no a na 7. mieste sa umiestnil nováčik šampionátu Michal Krajíček z týmu HRT. Samotný štart nepriniesol nejaké dramatické momenty a piloti odštartovali bez vážnejších kolízií, avšak Michal Krajíček odštartoval príliš opatrne, kedy mu celé pole vlastne ušlo. Ďalším smoliarom štartu je Lukáš Kakos, ktorý sa prepadol až na štvrtú pozíciu. Naopak, perfektný štart sa podaril Petrovi Pospíchalovi, ktorý sa dostal zo štvrtej priečky až na čelo pretekov. Tu si to môžeme pozrieť opäť z kamery Petra Kuželu, kedy máme možnosť vidieť, ako Lukáš Kakos nemal ideálny štart a vlastne prepadol sa až na štvrtú priečku. Lukáš Kakos to však nechal len tak a následne po štarte po kombinácii o rúž sa dostáva na tretiu pozíciu hneď za Petra Kuželu, pred Petra Kuželu na tretiu pozíciu, čím vlastne potvrdil výkonnostný rozdiel, respektíve rýchlostný rozdiel oboch tímov, kedy Lotus sadil na maximálnu top speed. Tuto to vidíme ešte raz z pohľadu Petrovej kamery. Je to jednoznačný rozdiel. Tam nebolo čo dodať a Petr Kužela bol jednoznačne pomalší. Podobne ako Lukášovi Kakosovi sa to podarilo v tom istom momente a na tom istom mieste aj Vladimirovi Paláskovi a túto to išlo o 5. miesto, kedy sa dostáva vlastne cez Petra Šťavina pilota týmu Ferrari na 5. priečku. Ešte raz pohľad z kamery vrtuľníka. Krásne zábery, krásne okolie trate. Je to naozaj dlhá rovinka po kombinácii rúž, kedy piloti dosahovali maximálnych rýchlostí okolo 320-25 km za hodinu. V druhom kole však sa udiala zmena aj na čele pretekov, kedy Martin Košťalik vďaka minimálnemu rozdielu vo svojej rýchlosti sa dostáva na čelo cez Petra Pospíchala. Je treba však povedať, že Petr Pospíchal viac menej vsadil na istotu, do konca pretekov napokon ostávalo ešte hodne času. Takisto si môžeme pozrieť krásne zábery z pohľadu kamery vrtuľníka. Áno, je vidieť, že Martin išiel na brzdy o mnoho neskôr ako Petr. Podobne, avšak už trošku viacej smoly mal Petr Kužela, ktorý sa snažil dostať cez Lukáša Kakosa na tretiu priečku, avšak Lukáš išiel skôr na brzdy, ako to Petr predpokladal a Petr sa dostal do hodín, vďaka čomu stratil 3 pozície a prepadol sa na 6. priečku. Neostávalo to dlho tak a ešte v tom istom kole sa dostáva cez Petra Šťavinu, ktorý spravil jazdeckú chybu, ako to budeme možnosť vidieť z jeho kamery. A Petr Kužela sa dostal vlastne na pozíciu číslo 5. Na čele sa následne udiala opäť výmena stráži, ak to tak môžem povedať, a to Petr Pospíchal sa dostáva do čela pretekov, kedy vlastne Martin nezvládol výjazd z rýchlej kombinácie zákrut. Ako to vidíme, áno, práve z Martinovej kamery dostal sa viac menej mimo trať. Petr toho využil a dostal sa do čela pretekov. Bol to takisto krásny moment. Títo dvaja piloti sa už viackrát stretli na trati a boli to vždy nádherné súboje. Martin však neudržal nervy na úzde a následne na začiatku 5. kola sa dostal do kontaktu práve s Petrom Pospíchalom,
Obidvaja vlastne mali problémy, avšak mohli naďalej pokračovať v pretekoch. Pozrieme si to ešte raz z pohľadu Petrovej kamery. Tohto momentu sa podarilo využiť Lukášovi Kakosovi, ktorý v tých chvíľach jazdil na tretej priečke, avšak vďaka horkokrvnosti Martina sa dostal na prvú pozíciu a snažil sa vlastne uísť svojim prenasledovateľom. Dlho sa mu to nedarilo a tu ešte, tak nie, tak toto vidíme opäť moment Petra Kuželu, ktorý nezvládol manéver na druhého pilota týmu Lotus, Vladimíra Paláska, vytlačil ho z trate, čím Vladimír stratil dve pozície a neostalo mu iné, len zahájiť stíhaciu jazdu. Do veľkých problémov sa však dostal aj Martin Košťaly, ktorý stratil dve pozície a prepadol sa až za Petra Šťavinu na štvrtú priečku. Dlho to však tak nezostávalo, pretože takisto sa dostal naspäť pred Petra Šťavinu, ako si to môžeme pozrieť potom v neskorších záberoch. Áno. Ďalším momentom, a tentokrát opäť na čele, bol súboj Lukáša Kakosa s Petrom Pospíchalom, ktorý sa dostal do čela pretekov po jazdeckej chybe Lukáša Kakosa. Vidíme to tu opäť, dostal sa mimo trať, musel dať nohu z plynu a tým pádom Petr sa dostal na čelo pretekov. Následne si išiel odpíkať svoj trest ešte z veľkej ceny Veľkej Británie Vladimír Palásek a snažil sa teda udržať sa tam ďalej na trati. Na čele pretekov sa však vďaka rýchlejšiemu monopostu dostal opäť do čela Lukáš Kakos a Petr Pospíchal sa musel uspokojiť opäť s druhou priečkou, avšak dlho to tak nezostalo, nakoľko Petr Pospíchal svojmu týmu avizoval už nejaké tie technické problémy na svojom monoposte a vlastne neskôr mu auto absolútne zlyhalo a technika opäť podľahla. Bohužiaľ je to v tejto sezóne dosť častý jav práve pri Petrovi Pospíchalovi a určite nebol spokojný. Veľký súboj sa odohrával aj medzi Martinom Košťalikom a Petrom Šťavinom, ktorý len tak lacno svoju kožu a svoje miesto vlastne nepredal, avšak bol možno až príliš agresívny podľa niektorých. Uvidíme, ako rozhodne komisia v tomto prípade, ale Martin sa napokon cez neho dostal a usadil sa teda na tretej pozícii. Ako však neskôr vysvetlo, bol to súboj o druhé miesto a to vďaka problémom Petra Pospíchala, respektíve ako neskôr bude možnosť vidieť, áno, tuto máme Vladimíra Paláska, ktorý po svojej jazdeckej chybe sa dostáva mimo trať a znamená to koniec v pretekoch pre neho. Toto sa udialo v 12. kole. Následne svoj monopost bohužiaľ rozbil opäť Lukáš Kakos, ktorý trafil bariéru a prišiel o predlen prítlačné krídlo spolu s pravým predným zavesením. Po tejto svojej kolízii zamieril do boxov k svojim mechanikom, kde strávil pomerne dlhý čas, dá sa povedať trošku s nadsázkou, bol na kavičke. A po tomto svojom zastavení sa v boxoch sa vracia na trate na 5. pozícii už s pomerne veľkou stratou na svojich súperov. Následne sa však v 25. kole stala pre neho už druhá chyba osudnou, kedy skončil v pretekoch vďaka rozbitiu monopostu jej v zadnej časti. Ešte raz si to pozrieme z pohľadu jeho kamery. A je to vlastne pre neho smola v tejto sezóne. Už v niekoľkých pretekoch sa mu to stalo. Nemá šťastie, čo sa týka dokončovania pretekov. Dokonca pretekov sa už nič mimoriadne neudialo na ostatných pozíciách a preteky s prehľadom vyhral Petr Kužela z týmu Force India. Následne na druhom mieste došiel druhý pilot tohto týmu Martin Košťalík a toto znamená double pre tento indický tým. Na tretej pozícii prekvapivo skončil Peter Šťavina z týmu Ferrari. No a ako posledný na pretekoch v Belgicku bodoval Michal Krajíček z týmu Hispania Racing Team. Piloti Lukáš Kakos, Vladimír Palásek, respektíve Petr Pospíchal, ako sme už spomínali, pre určité problémy si z týchto pretekov neodvážajú ani jeden bod a vychádzajú teda na prázdno. My sa pozrieme aj na priebežné poradie v hodnotení pilotov.
kde sa nám udiala zmena hneď na čele, a to v postave Martina Košťalika, ktorý sa dostal na čelo pred Petra Pospíchala, ktorý vďaka svojim problémom s technikou opäť nebodoval v týchto, nielen v týchto, ale už niekoľkých pretekoch za sebou. Čo sa týka Petra Kuželu, dostal sa na tretiu pozíciu a prihlásil sa do boja o titul šampióna v tejto sezóne. Piloti Marian Kéry, respektíve Tomáš Vondráček, klesli o jednu priečku, nakoľko zrejme už zasiahnu do šampionátu. Naopak Peter Šťavina si polepšil dve priečky a má 48 bodov na 6. mieste. Na 7. pozícii je Lukáš Macalka, ktorý v týchto pretekoch nenastúpil, má 46 bodov. V 8. je potom Ivan Urban. Na 9. pozícii je to bez zmeny, je to naďalej Václav Kessler, na 10. Šťavina Zoltán, 11. je Lukáš Vrba, 12. Zvaček Miroslav. Pozícia 13-14 opäť patrí ako vždy už v podstate Lukáš Kakos, respektíve Vladimír Palásek. No a potom tu máme ďalšiu pozitívnu zmenu v šampionáte, Michaila Krajíčka na 15. pozícii, keďže získal prvé body do hodnotenia pilotov v tomto šampionáte, no a Tomáš stratil naďalej bez bodu. Čo sa týka pohára konštruktérov, tam je to v podstate na čele naďalej bez zmeny. Mercedes aj napriek tomu, že v týchto pretekoch nepostavil ani jedného svojho pilota na štart, je na čele so 152 bodmi. Avšak na druhej pozícii je to už zaujímavejšie, ako to uvidíme. Áno, je tým Force India, ktorý si týmto double jednoznačne pootvoril dvierka k zisku titulu v pohári konštruktérov. McLaren Mercedes nám padol na tretiu pozíciu, má 94 bodov, a takisto tým z Rakúska, respektíve tým z Maranela, si držia svoje pozície, a to 4 a 5. Tým Williams je naďalej 6. so 49 bodmi, Marussia takisto naďalej 7. 41 bodov, a takisto aj malajzijský tým si udržal svoju 8. priečku v doterajšom hodnotení. Čo sa týka 9. miesta, obdobne ako predošlé týmy spomínané, je to Lotus, ktorý si naďalej stráži svoje miesto, má takisto 30 bodov stálych. Na 10. priečke však prichádza zmena, a to v podobe španielského týmu Hispania Racing Team, ktorý vďaka nováčikovi v šampionáte Michalu Kravičkovi pripísal si 12 bodov. Týmy Toro Rosso, respektíve Sauber, sú naďalej bez bodu. Toto bola, milí fanúšikovia, videoreportáž z veľkej ceny Belgicka a ja sa už teším na nasledujúcu veľkú cenu, ktorá sa pôjde na horúcej talianskej pôde, a to v Monze. Prajem príjemné trénovanie, respektíve príjemný odpočinok dovtedy.